Čo ti ľudí tohto videa? Sorry, že dlhšie nešlo video, ale natáčal som, že dám Mythic jednotku v rankedoch, ale mi zavolal niekto a sa mi to zrušilo nahrávanie. Ja som si to nepozrel, to je tak. A už zapínam hru a dneska sa pokúsime dať 33 000 trofí, takže zapína sa nám hra, budem to pušovať za Lily. A tak, takže OK, tu nám máme 3 česky, to je dobré, bereme, ale vľavo je Mac, takže tá by nám tu mohla urobiť problém, ale vyzerá, že to je v pohode, tu skúsime zobrať túto truhlu. OK, nevie o nás, OK, dáme si gadgetu a ideme ju skúsiť killnúť. OK, uteká. Takže my si tu máme zobrať túto tretiu truhlu a ja vám tu dám taký timelapse. Zatiaľ čau. OK lidi, toto by mala byť posledná hra. Tu sú 8-čkový Buzz a Buster. Tu sa vyfajtili, ja ho trocha najtujem, OK. Tu si dal ultinu. Počkam si, boom, učko dead. Let's go, to sa mi dobre podarilo. Máme to a mali by sme to už mať. Ideme to pozrieť. Staropa, OK, poď. Nevadí. Poďme. A ego, OK. OK, tak nič. Teraz by to malo... OK, epic, let's go. OK, na Grifa. A máme tu 120 trofí a je to tam. 33k. Takže... sme to dali. A ďalšie video bude asi 300 trofí na Charlie, takže sa máte na čo tešiť. A ja si, OK, tieto hlášky sú otravné na iPhone. A ja si myslím, že to bude všetko, takže čau.